Pán doktor, pán doktor, mír s vámi. Vy jste strašný frajer, teda vy jste strašný frajeri. Já když vyrastem, tak já bych som velmi chcel být jako vy. A prepáčte mu, pan doktor Turčan, Krištof, on je taký náš šašo, viete. Ale on má naozaj srdce, dobré, môžete mu veriť. No, a ja by som vám to rád dokázal. Ja mám dnes 24 a ja by som vás chcel veľmi pekne poprosiť, či by ste neprišli na moju oslavu. Pozývam vás. Ďakujeme, milé od vás, ale žiaľ, s manželkou máme povinnosti dospelí. Ale ak... Prečo? Veď Elenka by rada šla. Ale ja nie. Lekári sa s medikmi jednoducho nekamarátia. Potrebujete autority a nekamošov. Ej, to robota! Chlapec 5 rokov, anafylaktická reakcia. Na mieste dostal 0,3 ml adrenalínu muskulárne, kyslík antihistaminika. Zrejme bude potrebovať bronchodilatačnú liečbu. Emilku. 3. Nevieme, čo presne zjedol. Ale ja viem. Je alergický na arašidy. Viem aj to, kto mu ich dal. Jelenka by to nikdy... Ona vie. Je poslušná. Áno, Jelena, poslušná, prosím ťa, toto je výsledok. Dajte mu 6 strekov salbutamolu a bolusolumedrolu. Necháme si ho tu niekoľko hodín a dajte ho na monitor. Dobre. Máme ísť do škôlky hneď. Prosím vás, postarajte sa. Samozrejme. Ešte pochybuješ? Jasné, že mu mala dala arašidy. Vieš, že som to čakal. Ako môžeš obviňovať takto bez dôkazov? Prosím ťa, Hana, Emil ti ako dôkaz nestačí? Dokedy ju budeš brániť? Poďme.